Aké konkrétne opatrenia plánuje mestská časť Jarovce prijať na zlepšenie dopravnej situácii po otvorení 0. obchvatu D4? Ja poviem veľmi krátko k histórii. Môj predchodca ešte sa pokúšal pri stavbe diaľnice D4, aby zrekonštruovali aj križovatku, v ktorej je odbočka na Jarovce. Bohužiaľ sa to nepodarilo. Národná diaľničná spoločnosť a ministerstvo dopravy sa rozhodli veľmi šetriť, umožnili koncesionárovi šetriť na viacerých miestach a dnes križovatka je v pôvodnom stave. Vieme, že je tam nepríjemný stav, ak sa potrebujú ľudia z Jaroviec dostať do mesta, tak sú určité denné časy, keď je to naozaj problém. A bude sa to zhoršovať tým, že sa otvára križovatka D4R1, to znamená, že to bude veľká skratka pre ľudí, ktorí idú z Petržalky v smere na Trnavu, budú jazdiť cez kataster Jaroviec a bude nás to veľmi spomalovať. Riešime to s hlavným mestom, ktoré je správcom týchto ciest a snažíme sa, boli tam teda dopravno-kapacitné nejaké posúdenia, boli tam merania a teraz primátor so svojimi ľuďmi sa snažia nájsť najvhodnejší variant, či už to bude nejaké stavebné riešenie, alebo to bude semafor nejako veľmi dobre naprogramovaný. To ešte uvidíme, povedia odborníci, ale snažíme sa, aby sa to zlepšilo.